Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Elliotom Rostasom. Prinášame vám pravidelný súhrn zamlčovaných udalostí týždňa. Programátor Nadim Kobejzi upozorňuje na skrytú funkciu Windows 8 pod názvom Windows Smart Screen, ktorá odosiela do Microsoftu informáciu o každej prílohe, ktorú užívateľ stiahne z internetu, pokúsi sa inštalovať alebo ju už nainštaloval. Rozsudok nemeckého najvyššieho súdu otvára cestu k európskemu stabilizačnému mechanizmu ESM, ktorý rozširuje moc na úkor národnej suverenity členských štátov eurozóny. Je tak víťazstvom všetkých, ktorí už desiatky rokov pracujú na tom, aby nič netušiacemu obyvateľstvu suverénnych národov Európy vnútili nikým nevolenú a nikomu sa nezodpovedajúcu vládu. Od počiatku katastrofy vo Fukušime úrady postupne kontrolujú všetkých 360 000 detí a dospievajúcich v regióne. Podľa doterajších výsledkov malo 36% detí a dospievajúcich cysty a uzliny štítnej žľazy. Doktor Reinhard Uhrig, atomový expert z Global 2000, hovorí, že ide len o špičku ľadovca. Pokiaľ sa výsledky vyšetrovaní potvrdia u prvých 100 000 detí, tak sa v horšom prípade rozvinie rakovina štítnej žľazy u 25 000 japonských detí. V rámci príprav preventívnej alebo odvetnej bojovej akcie Iránu začalo 15. septembra 12-denné cvičenie v Perskom zálive s viac ako 25 krajinami pod velením Spojených štátov. Ide o najrozsiahlejšie manévre v dejinách regiónu. Minister obrany Spojených štátov Leon Panetta vysvetlil mobilizáciu síl na Blízkom východe ochranou diplomatického personálu. Posily zostanú v tomto regióne po dobu 7 mesiacov. Americká odvolacia súdkyňa dočasne povolila presadzovanie zákona NDAA, ktorý dovoľuje neobmedzené zadržiavanie ľudí podozrivých z terorizmu. Zástupca žalobcu je v šoku z toho, že rozhodnutie padlo ešte skôr, než boli predložené dôkazy. Vo svojom aktuálnom interviu pre Infowars dr. Steve Pečnik, bývalý asistent zástupcu ministra zahraničných vecí Spojených štátov, uviedol, že viac ako 134 agentov Mossadu bolo zadržaných 11. septembra 2001. FBI ich pochytala a vypočula. Boli v 11. septembri jasne zapojení s pakistánskou ISI a saúdskými tajnými službami. Podľa Pečnika stali tajné služby Spojených štátov za povstaním v Líbii, zavraždením líbyjského prezidenta Muammara al-Kaddáfiho a teraz za zabitím veľvyslanca Spojených štátov v Líbii Christophera Stevensa. Pečnik dodáva, že zavraždenie veľvyslanca má urýchliť vojnu, aby Izrael konečne mohol vtrhnúť do Iránu a pokúsil sa ho zničiť. Toľko prehľad zamlčovaných udalostí týždňa, ten ďalší si môžete vypočuť v piatok 28. septembra. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Elliotom Rostasom. Pondelok až piatok v premiére po 11. a v repríze po 18. Viac na www.radioviva.sk.